Pro změnu veřejných politik je naprosto základní podmínkou spolupráce napříč sektory. Myslím tím všechny 3 sektory, to znamená sektor veřejné správy, komerční sektor a občanský sektor. A proto, aby ta spolupráce mohla fungovat, tak potrebujeme rozumět stejným pojmům aspoň podobně. Preto hľadanie prienikov je jednak dôležitá tá komunikácia samotná, že neuspokojiť sa s nejakým jedným stretnutím, jedným mailom a odpoveďou, ale ísť za tým ďalej a ďalej a ďalej a viac do hĺbky. A druhá vec, ktorá mi napadá, je stretnúť sa s viacerými ľuďmi z tej organizácie, lebo každý do toho môže priniesť maličký diel, ktorý vo výsledku pomôže celému tomu procesu. If you have your core values, your goals, you know which way you want to go, this is the easiest way to find partners because that will be the common ground, and that way it doesn't matter what kind of organization are you. Ke každému takovému úspěchu patří taky dávka štěstí, být ve správný čas na správném místě, protože ne všechny ty sektory musí mít úplně stejnou motivaci a je potřeba respektovat motivaci toho dalšího partnera. Niekedy to naozaj môže trvať dlhší čas, kým v tej organizácii, ministerstve alebo hocakej inej vlastne naozaj vznikne ten vzťah s niekým, s kým sa dá ako pravidelne komunikovať. Ale niekedy si hovorím, že postupne vlastne naberáme tých ľudí a raz príde ten bod, kedy sa to vlastne preleje, že už ich bude dosť, že to bude tá kritická masa, ktorá tú zmenu spustí.